Ak sa jedného dňa pozriete na oblohu a uvidíte niečo zvláštne, čo sa deje. Ak sa desivé zvuky začnú ozývať po svete. Ak sa objavia bytosti, ktoré ste si nikdy nepredstavovali. Zostajte doma a modlite sa, pretože môže byť neskoro. Kapitola 9 Zjavenia je jednou z najdesivejších v celej Biblii. Popisuje udalosti také desivé, že sa zdajú byť scénami z hororu. Ale verte, to nie je fikcia. Je to biblická prorocká vízia, ktorá môže byť bližšie k naplneniu, než si myslíme. A v tomto videu vám odhalím každý detail tejto temnej kapitoly a čo znamená pre nás v dnešných dňoch. Zostaňte so mnou až do konca, pretože to, čo počujete, môže úplne zmeniť váš pohľad na budúcnosť. Vízia Jána v Zjavení 9 opisuje desivý okamih počas veľkej súženia, keď nadprirodzené udalosti strašia zem. Kapitola začína zvukom 5. trúby, ktorá spúšťa zlovestnú a znepokojujúcu udalosť. Ján vidí hviezdu padajúcu z neba a je jej daný kľúč od priepasti, miesta temnoty a tajomstva. Po otvorení sa objavuje hustý dym, ktorý zakrýva slnko a vzduch, vytvárajúc dusivú a apokalyptickú atmosféru. Z neho sa vynárajú desivé bytosti podobné kobylkám s mocou mučiť tých, ktorí nemajú Boží pečať. Tieto bytosti nielenže zraňujú, ale spôsobujú intenzívne utrpenie, ktoré sa zhromažďuje ako pri uštipnutí škorpiónom. Počas 5 mesiacov muži hľadali smrť, ale tá im unikne, čím sa zintenzívňuje beznádejnosť. Scéna posilňuje charakter Božieho súdu a neúprosného postupu prorokovaných udalostí v Zjavení. Otvorí priepasť a okamžite sa zdvihne čierny a hustý dym, vrhajúci tiene na slnko a ponárajúci vzduch do dusivých temnôt. Scenéria sa stáva temnou a apokalyptickou, ako by samotné peklo bolo uvoľnené na zem. A potom z tohto dymu sa začína objavovať niečo desivé, monštruózne bytosti v tvare kobyliek, ale veľmi odlišné od bežných hmyzu. Majú ľudské tváre, výrazy, ktoré miešajú úzkosť a zvrátenosť a ich oči sa zdajú pretekať zlomyselnosťou. Ich dlhé vlasy, podobné ženám, kontrastujú s ich ostrými zubami ako úlevou, pripravené roztrhnúť. Okrem toho, ich chvosty, podobné škorpiónom, nesú hrozný jed spôsobujúci intenzívnu a dlhodobú bolesť. Nie sú to len bytosti na ničenie úrody, ale skôr nástroje mučenia, poslané na to, aby sužovali ľudstvo ako súčasť božskej spravodlivosti. A najhoršie? Tieto bytosti sa nesprávajú ako bežné kobylky, ktoré požierajú plodiny a úrodu. Ich cieľom nie je vegetácia, ale samotní ľudia. Avšak nenapadajú bez rozmyslu. Iba tých, ktorí nemajú Boží pečať vo svojich testamentoch, sužujú. Tí, ktorí patria Pánovi, sú chránení, ale zvyšok ľudstva trpí následkami tejto božskej spravodlivosti. Počas 5 mesiacov tieto démonické kobylky spôsobujú neznesiteľnú bolesť. Niečo také intenzívne, že to prekonáva akékoľvek utrpenie, ktoré bolo kedy zažité. Ich železá vstrekujú úzkostlivý jed, spôsobujúci nepretržitú agóniu, bez prerušenia alebo úniku. Mučenie je také extrémne, že obete si budú prijať smrť ako jediný únik, ale ani to im nebude dopriaté. Samotná smrť im unikne, ako prorocky hovorí, v tých dňoch budú muži hľadať smrť, ale nenájdu ju. Budú si prijať zomrieť, ale smrť im unikne. Zjavenie 9 a 6. To bude čas absolútneho beznádeje, kde nebude útočisko pred utrpením, ktoré tieto desivé bytosti spôsobujú. Teraz si predstavte túto scénu, ktorá sa odohráva v našom súčasnom svete, uprostred rušných miest, preplnených nemocníc a ľudí, ktorí panikária bez toho, aby mali kam utiecť. Predstavte si, ako vidíte beznádejne davy, nepredstaviteľné utrpenie, volajúce o pomoc, ale nenachádzajúce útechu. Chaos sa šíri, ale to ešte nie je koniec. 6. anjel znie trúbu, spúšťajúc niečo ešte devastujúcejšie. 4 padli anjeli sú oslobodení, prinášajúci smrť a zničenie v bezprecedentnom vzostupe. Neprišli sami. Viedli armádu 200 miliónov jazdcov na apokalyptických bytostiach,
desivých bestiách, ktoré vyvrhujú oheň, dym a síru zo svojich úst. Dopad je brutálny. Tretina ľudstva je vyhladená uprostred scenára absolútneho beznádeje. Ak si myslíte, že ste už boli svedkami tragédií a devastujúcich prírodných katastrof, toto prekonáva všetko, čo bolo kedy vidieť v histórii ľudstva. Teraz je veľká otázka. Približujeme sa k týmto udalostiam? Znaky sa už objavujú vo svete okolo nás? Ako sa môžeme pripraviť na to, čo prichádza? Biblia nás varuje, že iba tí, ktorí majú Boží pečať, budú chránení pred týmto hrozným súdom. Otázka, ktorá zostáva, je: máte už túto pečať? Zjavenie nie je len kniha prorockých vízií, ale varovanie pre nás všetkých. A teraz chcem vedieť, veríte, že tieto znaky sa už dejú? Myslíte si, že sme blízko konca časov? Zanechajte svoj komentár nižšie a zdieľajte toto video s čo najväčším počtom ľudí. Poznanie Božieho slova môže zachrániť životy. A ak ešte nie ste prihlásení na kanál, kliknite na tlačidlo prihlásiť sa teraz a aktivujte zvonček, aby ste nezmeškali žiadne video. Uvidíme sa pri ďalšom biblickom tajomstve.